Čaute. Ahoj, vítejte u druhé části podcastu To bude dobrý. Dneska jsme tady zase s Lubkou a otočí se nám role. Já dneska budu vyspovídávat Lubku skrze moje otázky, které ráda dávám na prvním rande. Musím povedať, že som trošku nervózna, pretože čo sme počuli v prvej epizóde, tak ty to máš viacej, použijeme to, že ty už vieš, že ja si síce myslím, že viem, ale neaplikujem to úplne v tej realite, vieš. Myslím si, že my to máme tento rozdiel, takže budem sa tešiť na tvoje otázky a už teraz cítim, že som v horúcom kresle, tak poďme na to. Myslíš, že jsi pořád v té fázi, jak říkají chlapi o ženských, že ženský neví, co chtějí, ale nepřestanou, dokud to nedostanou? Ježiš, to je fakt zaujímavá otázka. Ale ja si naopak myslím, že viem, čo chcem, ale nehovorím, že úplne no vlastne to potvrdzuje to, čo si povedala. Nie, viem, čo chcem a idem si za tým. Ale nie vždy to dopadne tak, ako by som chcela, samozrejme. Ale čo sa týka nejakého toho vzťahu, tej budúcnosti, tak si myslím, že už viem, čo chcem a idem si za tým, no. Taký základ by som povedala. Kľudne sa na to. Já se tě nebudu ptát dneska na takový ty základy, mě vlastně úplně jedno, kolik ti je, co děláš za práci, možná i koníčky mě zajímají, ale jako ne úplně tolik. A často mě zajímá hodně takový ten jako charakterový vlastnosti, jestli prostě dokážeme spolu fungovat. Takže jedna z mých oblíbených otázek je, že když máš totálně volný víkend, v sobotu ráno se probudíš, co vlastně jdeš dělat? Takže mojou najobľúbenejšou činnosťou cez víkend, to bude znieť docela divne, ale je práca. Ja cez víkend občas chodím pracovať. Ja robím to neznie ako red flag. Vôbec. Ale ja keď toho partnera už nebudem. Ale nie, ja akože cez víkendy, keď sa nudím, tak chodím sprevádzať turistov po Prahe, preto ja tak milujem Prahu, ani sa s nej nechcem sťahovať, pretože pre mňa je to jedna z takých tých skutočných hlások, ktoré som v živote našla. To je práve tá Praha. Co ťa na tom baví? Vlastne ja milujem politiku, milujem históriu, takže milujem, keď 6 hodín o tom môžem rozprávať a tých 6 hodín ma všetci počúvajú a sú šťastní, že ma počúvajú. A ja neviem, či si všimla, ale som celkom vtipná, takže oni sa aj docela zabavia počas toho výstupu. Ale čo je hlavné, ja počas každej tej túr stretnem úplne inú skupinu ľudí, iné národnosti, iné životné príbehy, iné názory a mňa to extrémne baví, pretože mám pocit, že mňa to životne obohacuje tie ich príbehy, to, kto sú. A ja vlastne vždy, keď sa vrátim domov po tej túr, tak ja sa cítim šťastná. Ja nie som unavená, že by som už nechcela sa s nikým rozprávať alebo tak, ale ja sa cítim šťastná a nabitá energiou. Tím to zachránila. Jako začátek miluju politiku, historii, to jsou pro mě jako 2 red flagy hned za sebou. Ale jako, když potom vidím, že... Ja mám skvelú otázku na záver pre teba, ale poďme pokračuj. Takže když se tě zeptám, co jsou takový ty úplně jako dennodenní maličkosti, úplně drobnosti, které jako se ti dějou den ode dne, co tě hned napadne jako první? Čo mi robí radosť, myslíš? Extrémne mi urobí radosť. Asi som sa tam dostala za posledný rok akože toho životného rozvoja. Asi ma poteší, keď si ráno môžem ísť zacvičiť, že ráno začnem práve tým, že som hneď aktívna, že proste chytím ten vietor do plachiet, to ma extrémne baví. Veľmi ma teší, keď mám nachystané všetky tie svoje krabičky jedla a mám naplánovaný celý deň, čo budem jesť. A tým pádom ja nemám žiadne starosti. Nemusím rozmýšľať o tom, čo ma čaká, čo bude. Proste mne to robí radosť. No a potom mi robia radosť také maličkosti, ako že vidím môj obľúbený podcast. A ja si ho môžem vypočuť, či už to bude dobrý, alebo nejaké politické podcasty, ktoré ma robia šťastnou, alebo proste veľa takýchto malých vecí, ktoré ma naozaj tešia v živote. Keď mi mama zavolá, vieš. To ma extrémne poteší. Alebo keď mi napíše niekto, o kom som dlho nepočula. Takže sú to také malé veci. A čo ma ešte extrémne poteší je, keď si láhnem o 9:30 do postele a idem spať. Ja už som taký, že síce mám 32, ale občas sa cítim ako taký dôchodca. Takže mám 32 a keď si môžem ísť lahnúť večer o 9:30, tak sa cítim ako najväčší hrdina, proste olympijský víťaz. Zaslúžim si zlatú medailu, ja za to nemôžem. Když se koukneš zpátky na nějaké svoje vztahy, jaký věci vlastně, jaký třeba
ať už jsou to ty red flagy nebo nějaký jako špatný ty paterny si vyhledáváš na druhém člověku a víš o tom? Um, to je ťažké to nejako vlastne opísať, pretože ono sa to asi nedá sa to opísať jedným alebo dvoma slovami. Ale ja to poviem tak, že od malička som milovala frajírkov a väčšinou ten frajírek, vieš, proste nie je úplne ten najviac dobrý, najviac slušný ten chlapec. Nechcem povedať, že sú to grázli, lebo samozrejme nie vždy to boli grázli, ale väčšinou to boli takí tí hrdinovia, ktorí sa tvárili, že vieš, mali okolo seba veľa ľudí, veľa žien a ja, keď sa napríklad na mňa obrátili, keď začali flirtovať so mnou alebo začali chodiť so mnou, tak ja som sa potom cítila strašne výnimočne, strašne špeciálne, že ten človek, že tento super človek, akože tento populárny, vieš, proste úplne, človek si vybral práve mňa. Myslíš teda, že máš problémy se sebedůvěrou? Znieš ako môj terapeut. Áno, ja neviem, možno áno. Možno je to vec, ktorú si budeme musieť prebrať spolu v budúcnosti, ale je to dosť možné, no, že zároveň ja, ako som hovorila na začiatku, ja som tvrdohlava, ja mám svoju pravdu, ja mám svoj názor a ja potrebujem niekoho, kto ma bude trošičku challengeovať. Čiže keď je to človek, ktorý úplne ten názor nemá a je dobrý, urobíme všetko, čo mi na očiach vidí, vieš, a tak, a nedochádza tam k tej výzve, ale nie hovorím, že výzve, že neupráce posteľ, alebo vieš, ale takým tým komunikačným výzvam, alebo takým, tak mňa to potom asi nezaujíma. A když se teda nic neděje, tak je to pro tebe, že tam chybí ta dynamika a třeba vyvoláváš konflikt? Ja konflikty nevyvolávam. Ja nemám rada konflikty. Ja keď poviem, že potrebujem výzvu, tak to neznamená konflikt. Ja sa nerada hádam. Úprimne, ja rada diskutujem, ale nerada sa hádam. Samozrejme, viem sa pohádať, keby som strašne chcela. Ježišmária. Ježiš, tak ktorá Slovenka sa neumí pohádať? Jo, ja to poznám. Temperamentný východ. Ale nehádam sa, ale rada diskutujem. Takže napríklad môj bývalý priateľ mal extrémnu obsesiu v tom, že sa rád hádal. A on tie hádky fakt vyhľadával. A on kričal, alebo ja neviem, snažil sa mi niečo vysvetliť. A ja som sa v tom momente zavrela a ja som ho nepočúvala, pretože pre mňa to nie je diskusia. Akože pre mňa to tam už není zmysel o niečom rozprávať, pokiaľ sa neupokojíme. A co děláš, když teda ten problém nastane? Jsi ten člověk, který jde a terapeut do hloubky. Ja by som strašne chcela, aby ostatní išli k tomu terapeutovi. Vieš, ja si vždycky poviem, že oni sú tí, ktorí potrebujú pomoc. Vieš, ale ja som taký ten človek, ktorý keď sa naozaj začneme hádať, tak sa skôr uzavrie a ja potrebujem ten svoj čas na to, aby som to spracovala. Niektorí to môžu nazvať tým, že to nechávam vyhniť, ale ja si myslím, že to nie je pravda. Ja to len potrebujem spracovať v sebe, utrediť si tie myšlienky a následne o tom môžeme komunikovať nejako reálne. Ja ako mám rada tú diskusiu, tak chcem, aby bola založená na faktoch a nie úplne na tých šialených emóciách, ktoré sú v tom momente medzi nami. Chodila by si sama se sebou? Ježiš, to je strašná otázka, počujeme, to je hrozné. To je moje oblíbená. To sa budem musieť spýtať potom ja teba, či by si sama Jak so sebou zaváhaš, už je to pro mňa špatný. Ja by som sama so sebou chodila, pretože ja sa vždycky volám, že ja som vlastne full package. Ja som all inclusive dovolenka proste. A ja nechápem, prečo ma nikto nechce. takže hej, ja by som so sebou chodila, pretože si myslím, že som vtipná, som múdra, diskusia je na úrovni, som napríklad čistotná, som dobrodružná a akože ja hovorím full package, all inclusive. Je tady takový muž, který je taky full package, no, ale je nižší než ty. Akože výškovo? Takto, keby som takého muža stretla, tak už sme možno spolu, ale narazila si na veľmi zaujímavý ja neviem, či to nazvať môj osobný red flag, ale vy ste si to nevšimli, diváci moji milovaní, ale ja som celkom malá, ja mám 155 cm. A ja keď vidím na zoznamkách, že muž je menší ako 175 cm, tak ja mu dávam nie. Áno, znie to. Ale pritom je to 20 cm rozdiel, si povieš, že ježiš, to je veľa. Ale v mojich očiach... 20 cm je hodne.
Je, Jinde. samozrejme. Jinde také nechcem. Ale Takže tam nám mizejí ty vysoký chlapy. Proto ja som mluvila o statistice v tom prvním díle. počúvaj, nie si prvá vysoká kamarátka, ktorá by mi povedala, že Pane Bože, ty musíš si hľadať menších chlapov, lebo my potrebujeme tých vyšších. Ale ja vám to potrebujem vysvetliť, pretože ja keď ten muž má menej ako 175 cm, tak v mojej hlave ja ho vidím, že mi poprsia. Vieš, pre mňa je to človek. Že klasické daddy issues. To by som tiež nepovedala, lebo nemám nejaké tedy kvôli Jak je tátovi. vysoký tvoj otec? Není vysoký, ale je vyšší od nás, tak má. Podľa mňa, ja neviem, koľko má otcov, okolo tých 180. Ty chceš doháňať ten genofond. Presne, ja potrebujem dorovnať genetiku, takže ja keď budem mať partnera, ja potrebujem, aby bol vyšší, aby naše deti, keď sa raz keď raz vyrastú, aby boli niekde v tom strede. Vieš? Okay. Ako je to také divné to povedať, zároveň nechcem gigantické dieťa, ale aj moji bývalí partneri boli vždycky vysokí. A ja nehovorím, že rada stojím na špičkách, vieš, alebo niečo. Samozrejme, rada stojím na špičkách, prečo nie, ale lepší na špičkách. Ale akože priznávam sa, nechcem povedať, že som rasista, ale diskriminujem ľudí na základe výšky, je to tak. No tak teď sme odlehčili, back to the serious, jdeme zpátky. Jak často si myješ pupík? Toto asi nebol najlepší čas sa napiť. Pupík si myjem. To je regulárne otázka, ako zajímá mne hygiena. 2-krát do dňa. Vždycky ráno po fitku a večer pred spaním, keď sa sprchujem. Tako vážne? Jako vážne, 2-krát denne si umývam pupík. Toto je by the way otázka, na ktorou ja som sa jako poslední zeptala ChatGPT, na to si tě zeptám potom. Prečo sa pýtaš, že tu GPT? Protože mě to zajímalo a je úžasné zjištění. Hádej, kolik procent lidí si vůbec nikdy nemije pupík. Ja sa bojím, 71%. 64. OK, ježiš, to je strašné. Prosím vás, mohli by ste nám napísať v komentároch, ako často si umývate pupík, pretože toto je štatistika, ktorú by som si rada chcela skompletizovať. Prosím ťa, ako často si umývaš pupík? Poďme do toho, ako často, konfrontácia. Jako doteď, než jsem si to hledala, tak vlastně jako mě to nikdy nenapadlo. Takže ty si bola jedna z tých, čo si neumýva pupík. Protože se to tak nějak jako přirozeně děje v té sprše, že jo? A ja teda neviem, aký ty máš pupík, lebo samozrejme všetci máme iné tvary pupíkov. Ale môj sa musí čistiť. AI doporučuje ve sprše prohrábnout malíčkem anebo vatovou tyčinkou. Ale jako kdo si bere do sprchy vatovou tyčinku? Nebo říkám, 64%, já patřím k většině. Takto, ale ja som zase aj uchyl, ja si 2-krát denne čistím uši. Ráno, keď sa zobudím a večer pred spaním. Aby si lépe slyšela? Nebo? Aby som lepšie videla. Nie, ja mám to rada. Mám rada ten pocit, keď si vyčistím uši a mám rada, keď mám čisté uši. Pre mňa je asi jedna z najväčších nočných môr. Že predstav si, že si na rande. A teraz typek si nesadne oproti tebe, lebo to miesto není robené tak, ale sadne si vedľa teba. A ty sa na neho pozrieš a ty vidíš, že máš špinavé uši. No fuj, no ako dala by si mu pusu? No třeba ja viem, že mu nedávaš pusu jazyk do ucha, ale vieš, proste nie. Ako, celkovo ja mám veľké predsudky. Si predstav, že máte sex, ja si neviem predstaviť, že by som niekomu strčila jazyk do ucha. Neviem to. Pre mňa je to tak nechutný otvor. Jako pupík. Strčila by si niekomu jazyk do pupíku? Hele, téma otvory je pro epizodu číslo 10. Teď tady trošku předbíháme. a možná už trošku přetekáme do basketbalu. Poďme ďalej. Poďme na ďalšiu otázku. Ja sa trošku víc, než som chcela. Nemáš zač. Ja som otvorená kniha. Veľa energie, vodopád. A co si naposledy na GPT hledala ty? Samé pracovné veci, úprimne. Akože, alebo napríklad, keďže... To nemáš tak, jako že prostě sleduješ třeba film a je tam něco zajímavého a musíš okamžitě si k tomu, že ti jako ty různé myšlenky napadají? Nie, ja to využívam tak praktickejšie. Napríklad, aké očkovanie potrebujem do tejto krajiny. Naplánuj mi víkend niekde. Vieš, že využívam to tak viacej praktickejšie na tie osobné veci asi sa až tak nepýtam. Tak to budeš safe, až budú takový ty ako AI dating. Jo, ja keď raz budem prezidentom Českej republiky, čo raz budem, aby ste vedeli, tak hej, nemajú na mňa čo vyťahnuť. Ty bláho. Jo, padajú tu vysoké ciele však proste.
A já přemýšlím, co by mě ještě zajímalo, protože možná je to dost vyčerpávající takhle na první dobrou a v tuhle chvíli, kdyby si byla chlap, tak přemýšlím, jestli uteču, anebo nebo jestli ti dám ještě druhou šanci. Ježiš, to je strašné, keď to takto povieš, lebo v Ne. podstate potom to si všetci povedia, že Samozřejmě Ježiš, tak srandujem. preto je single, vieš? Lebo ako ja sa často, fakt sa pýtam samej seba, prečo som single? Akože úprimne, prečo? A ja si tak ako hovorím vždycky, som ten full package, vieš? Proste sa snažím si robiť taký ten samoboost toho ega. Ja sa fakt mám rada. Ja sa mám rada. Ja som človek, ktorý naozaj mám rada samú seba. Ale potom si tak hovoríš, že prečo som single? Akože, hovorím si, akože naozaj mám príliš veľa energie. Naozaj som tak dominantná, že nenájdem toho chlapa, ktorý by ma vedel vyrovnať, alebo vieš, trošičku urovnať, alebo vlastne kde je ten problém? Lebo ja osobne mám pocit, že ho nevidím, ale očividne aj ty ho vidíš. Vieš? Tak asi si dáme nejakú session feedbackov, kde mi povie, že OK, ten dating speech, taký ten na tých 30 sekúnd musíš upraviť na toto a tak možno ty ma naučíš, ako správne randiť. A možno vďaka tebe Možná. nájdem toho. Že já jsem v tom věku, že už jako nepotřebuji měnit ostatní. Ale měla jsem to tak samozřejmě. Tak, takto, všetky moje Můžem ti dát partnerstvá, dating mentoring. všetky moje partnerstva boli o tom, že som chcela, nie že by som ich chcela zmeniť, ja som ich chcela zachrániť, čo je vlastne ešte horšie. Mám poslední 2 otázky, Daj. které mě zajímají. Víš, jaký seš MBTI typ osobnosti? Nie, ja som rada, že viem, aký som zodiac sign. Vedle pupíku je to jedna z nejdůležitějších dalších otázek. Ja, že nájdem to miesto Tam vedľa se na pupiku. horoskop, tam se na typ osobnosti. Nevíš. Vôbec netuším, som rak. To je jedna z věcí, která mě třeba osobně extrémně pomohla, zvlášť jako u dating app začíná se to objevovat. Můžem si na to dát klidně jednu epizodku, protože je to hodně jako super insight. Prečo nie? A môžeme to vyskúšať práve na mne, že ja budem ten testovací človek, pretože ja viem, že som extrovert, ale ako asi viacej o sebe neviem sa definovať týmto spôsobom. Ja nie som úplne na tieto veci. Je to super. Takže dáme doporučení, uvedu tě do toho, ale to zabere větší čas. A poslední otázka, jestli už víme tvůj názor na to, jestli věříš na lásku na první pohled, ale myslíš si, že láska je rozhodnutí? A nebo se to prostě stane? Ja si myslím, že láska sa musí stať, pretože ja ako náhle nenastane iskra, napríklad na rande, na prvom, druhom, treťom, ak nenastane iskra, tak pre mňa tam nie je žiaden vzťah a ja sa nerozhodnem o tom, že Ježiš, tak teba chcem milovať, pretože ty proste mečuješ môj full list, proste to sa nestane. Takže nedokážem sa rozhodnúť. Podľa mňa sa to musí stať. Je to o tom, že tam ako keby sa zapálí tá čarovná iskra a stane sa to. Preto hovorím, že ja si tak romantizujem, rozprávkujem tie príbehy o láske. Možno to tak nie je, možno ešte stále neviem, čo je to láska, ale tak si to tak nejako predstavujem. Takže nemáš takový to, jako já teď vím, že jsem tak strašně ready a kdokoliv pak přijde a je v tom tvým... Ja mám otázku na teba. Takže po tomto rande, po prvom rande spoločnom, išla by si so mnou na druhé rande? Hele, já chodím na rande klidně po druhé i po třetí. OK. I když vidím, že z toho možná nebude vztah. Protože se dívám na toho druhého člověka jako na příležitost, která mě třeba k tomu potenciálnímu partnerovi může dostat. Okay. Takže já s tebou i na to druhý rande ráda půjdu. She said yes. Že si myslím, že z toho třeba může být pěkná friendzona. Ďakujem, nebudem tam prvýkrát, ani posledný predpokladám, ale musím ti povedať, že si mala skvelé otázky, že si ma naozaj zaskočila v niektorých momentoch a možno by som mala naozaj opäť zavolať terapeutovi a spýtať sa na seba, kam sme sa posunuli. Môže to byť zaujímavé zistenie. Já slibuju, že si od teďka budu mít pupík opravdu každý týden. Ale Doporučený je to jednou za týden. Ale k tomuto podcastu si vždy ešte aj umý uši, dobré? Mne to extrémne pomôže a umyť zuby tiež základ, tiež prvý dojem a nie na to. No, ja by som ti chcela poďakovať za tento skvelý pokec. Myslím si, že sme sa zase o sebe kopec nevedeli.
Na rande by si so mnou išla, ako som povedala, she said yes. Takže sa uvidíme aj na budúce. Já se budu Ďakujem. hodně těšit a jsem zvědavá, na co narazíme příště. Takže určite si nás vypočujte na opinio.cz alebo .cz. presne tak. Môžete nás pozerať na YouTube alebo nám dať follow na sockách a určite môžete komentovať post z tejto epizódy a povedať nám, ako často si umývate vlastný pupík, aby sme urobili našu vlastnú štatistiku. No a na záver si povieme to posledné. My jsme změnili, my jsme se chtěli ptát na nejtrapnější první rande, ale to s tím pupíkem možná bude To je super. záživnější To, téma, to sa budem pýtať už aj ja na rande, len aby si vedela, pomôže mi to. Takže ďakujem veľmi pekne a povedzme si na záver tú poslednú vetu, že Bude to dobrý. to bude dobrý. Vidíme sa na budúce. Čaute, čaute. Mějte se.